A Matúš Litanec. Ešte raz. Ďalší battle Marian Nix a Matúš Litanec, priatelia. Marian Nix, veľký pokožko. V tejto chvíli je to jasné. Ak teda ešte dojazdí, dobre, samozrejme Marian do cieľa. Musí to ísť driftom, ak nedobí driftom, tak... Ale vidím, že to pre neho nebol žiadny problém. Marian Nix je to 10 minút. Chvíli. Matúš Symbol BMW proti BMW. Prenasledovaná Zúrivou E30 pri dripedí. Ako to dopadne? M5 bojuje, čo to dá, takisto Barán tlačí na plyn. Uvidíme, čo bol sa pretočil, to znamená, že M5 dostala to nešlo. Uvidíme, čo na to povedia. OK, takže pokračujeme na tomto behu, skončilo nerozhodne. Mišo Barán Barvali prenasleduje Maybe you got what I want. V tréningu teda máme v týchto chvíľach Peťa z Popradu a jeho Nissan 350 proti Marekovi Mostnému BMW M3 E46. No neviem, ako toto kolo dopadlo, čo skoro sa to dozviem. Toto kolo dopadlo 7-3 v tejto chvíli pre Mareka Mostného, čo znamená, že je to nerozhodne 10-10 a ideme do ďalšieho. Opäť veľmi pekný súboj, Marek dobiedza a priráža na Peťa. Kto v koho? Peťa to tam trošku porozhadzovala, ale dobre drží a veľa dýmy. To je ono.
Tento súboj pre Peťa z Nissanu 350Z. A ideme ešte ďalšie kolo, keď Marek bude na čele a Peťo ho bude prenasledovať. Opäť veľmi napínavý súboj. Ako to dopadne, neviem, komu držíte palce vy, ale máme naozaj opäť krásny súboj v podaní dvoch jazdcov Poprad proti Bratislave. Do tohto súboja naozaj krásne drifty, krásne boky. Peťo sa prizerá, ale tiež začal trošku dobiedzať. Marek pod záboju, ešte má šancu to otočiť. Neviem, ako to bolo zhodné. Asi už tuším. Opäť opakujeme tento battle. Neuveriteľné. Opäť nerozhodný stav. Ešte raz. Ďalší súboj, priatelia. Naozaj nerozhodne. Naozaj výborne. Roman Kolesár, choď ku svojmu autu. V tejto chvíli vidíme ďalší krásny súboj medzi Peťom a Marekom. Chalani, bojujúce, mám taký pocit, že mi to lepšie to prenasledovanie ako vedenie. Poďme. Neviem, čo na to porota, musím si vypočuť ich verdikt. V tejto chvíli tento súboj dopadol 7-3 pre štartové číslo 1 Marek Mostný. V tejto chvíli ide Marek prenasledovať a má veľkú šancu na to, aby postúpil ďalej. Marek, poď! Takisto Peťo, nedaj sa, zabojuj! Ukáž, že to vieš, ja môžem ešte raz pripomenúť. Peťo naozaj začína s driftovaním a jeho Nissan ešte ani 4 mesiace, myslím, že ho nemá ani 3. Takže bojujú, žívajú sa spolu, prežívajú spolu nádherné obdobie a vidím, že si to obdobie úžasne užívajú. Obrovský potlesk pre obidvoch za nádherný súboj. V tejto chvíli 8-2 pre číslo 7. Peťo s Nissanom postupuje ďalej, obrovský potlesk pre nich. Poprosil by som Romana Kolesára, štartové číslo 23, aby sa dostalo okamžite do depa. Štartové číslo 23, okamžite do depa, poprosíme Romana Kolesára. Ale bojujú naozaj výborné a nádherné. Jano Baláš má veľa bodov za toto prvé kolo. Štartové číslo 8 Jano so svojou trojkou 10-0.